Ahojte, moje meno je Tatiana Kožuchová, som pretekárka vo fitness a čoho neoddeliteľnou súčasťou je príprava jedla. Ja si dnes pripravím svoj obed a k tomu si pripravím aj jeden sladký koláčik, tak možno vás inšpirujem a pripravíte si niečo podobné aj vy. Takže začneme koláčikom. Na to budeme potrebovať 3 vajíčka, ktoré si preseparujeme do 2 misiek. Žltka a bielka oddelenie. Bielka dáme bokom a do žltok si pridáme jednu polievkovú lyžicu. Ja používam steviu, ale môžete použiť kľudne rôzne sladidlo. Šľahacím mixerom ich vyšľaháme do tuha. Teraz spravíme to isté, ale s bielkami. Teraz žltka a bielka spojíme, ale aby sme nepokazili konzistenciu bielok, najprv malú časť z bielok preložíme do žltok, tu rozmixujeme a potom túto časť prelejeme do zvyšných bielok. Miešame len jemne, aby sme neporušili tú jemnosť. V tejto zmesi pridáme 90 g najemno nasekaných mandlí. A 45 g strúhaného sušeného kokosu. Takisto len zľahka premiešame, aby sa tieto všetky ingrediencie spojili. Teraz si pripravíme menšiu formu na pečenie a toto cesto prelejeme do nej. Cesto rovnomerne rozotrieme a uhladíme na všetky strany. Aby sme koláčiku dodali vláčnosť a šťavnatosť, ja pridám 200 g mrazeného ovocia. Môžete použiť ľubovoľné ovocie, ja som použila mix. Takto predpripravený koláčik si dáme do rúry, ktorú som si už najskôr prehriala nad 180 stupňov a pečieme približne 10 minút. Kým sa nám koláčik upečie, pripravíme si hlavné jedlo, ktorým je štiplavé špagety s grilovanou kuracinkou. Ja budem mäsko opekať na kontaktnom grille, ale takisto ho môžete len tak opiecť na panvici. Takže ja tu mám 150 g kuraciny, ktoré si najprv okoreníme. Ja použijem čierne korenie a provencalské bylinky. To je už na vašej chuti alebo fantázii, aké bylinky použijete vy. To isté so
zopakujeme aj z druhej strany. Grill predhriatý a mäsko okorenené, môžeme ho tam dať upiecť. Kým sa nám mäsko urobí, ideme si pripraviť štiplavé špagety. Je to môj obľúbený recept na špagety, ale keďže som v diete, použila som nízkosacharidové špagety, ale kto môže, odporúčam vyskúšať ich s normálnymi, sú naozaj perfektné. Dáme sa zohrieť olivový olej, na ktorom na miernom ohni opražíme trošku cesnaku. Môžeme pridať asi 2 strúčiky cesnaku, ak je veľký, stačí jeden. Nemáme veľké množstvo špagiet, takže to stačí. Keď je cesnak mierne opražený, pridáme špagety. Ja tu mám 100 g špagiet. Záleží od množstva, ktoré si želáte. Mierne premiešame. Ja pridám chili korenie, ale kľudne môžete použiť aj čerstvé feferonky. Opäť premiešame. A na záver pridáme trošku pretlaku. Opäť premiešame, kým sa pretlak paradajkový neprepojí so špagetami. Aby naše mäsko nebolo veľmi suché, pripravíme si veľmi jednoduchú omáčku, a to len z troch ingrediencií. Do paradajkového pretlaku sme pridali troška vody, ktoré dáme na menšiu panvicu, a pridáme opäť bylinky podľa vlastného výberu. Ja opäť použijem provencalské korenie, keďže sme ho dávali aj na mäsko. Nech tu máme také rovnaké. Jednoducho zamiešame. Necháme trošku zovrieť, aby to bolo teplé. A jednoduchá omáčka je hotová a môžeme podávať. Samozrejme, množstvo a veľkosť porcie je na vás a ja vám želám dobrú chuť. A teraz prichádza na rad dezert alebo jednoduchý olovrant. Ideme si naservírovať náš koláčik. Kto by mal ešte chuť, môže ho dozdobiť a ochutiť javorovým sirupom. Prajem vám takisto dobrú chuť.